Ďalšie úžasné dvojkomplety pre dievčatka máme v tejto krásnej lososovej farbe a čokoládovej farbe a idem vám ukázať, ako vyzerajú. Skvelý čas na takýto komplet, začína pomaličky jar, veľkosti od 5-6 rokov do 13-14 a cena za tento veľmi kvalitný komplet je len 29,90, takže za 29,90 od nás dostanete takéto štýlové tepláčiky, toto je aj na veľké baby, teda do 13-14 rokov. Všetky veľkosti, teda rozmery nájdete na našom e-shope, stačí kliknúť na link nad videom, viete sa tam dostať, pohodlne si objednať a pozrieť si aj presné rozmery. Takže tento komplet sa skladá z týchto širokých teplákov a takejto praktickej mikinky na zips, ktorá sa dá fakt využiť aj ku iným nohaviciam alebo rifliam. Cena teda 29,90 a máme ho v lososovej farbe a ešte v takejto krásnej čokoládovej farbe. Kto nemá rád takú rúžovú lososovú, máme čokoládovú kombináciu. U nás veľmi, veľmi obľúbená. Je prekrásna táto čokoládová, ale aj tá lososová. Takže takáto čokoládka, k tomu máte mikinku za 29,90. Veľmi kvalitný komplet, ktorý sa nežmolkuje, nezničí sa, nesperie sa. Takže neváhajte, nájdete na našom e-shope. Nezabudnite zdieľať, lajkovať, komentovať naše videá, príspevky a môžete vyhrať 30 € poukážku na nákup. Takže stačí dať like na video, zdieľať ho v svojom profile verejne, aby sme to vedeli skontrolovať a môže sa šťastie usmiať aj na vás.